V hlavných úlohách v slovenskom znení Slavka Halčáková, Emanuel Hasson, Silvia Peteová, Miroslav Trnavský, Iveta Košková, Ivan Laca, Daniel Dangl a Viera Strnisková. V seriáli Keď budeš moja. Ďalej hrajú v slovenskom znení Elena Podzámska, Anna Javorková, Juraj Predmerský, Anna Šišková, Ján Tréger, Michaela Čobejová, Ivan Šándor, František Kovár, Pavel Višňovský, Peter Rufus, Katarína Brichtová a ďalší. Správna rada rodinného podniku, tu zastúpená doňou Ines, Juanom Franciskom a Diegom, a ktorá schválená Bernardom a Danielou má väčšinu, sa rozhodla menovať ťa za generálneho riaditeľa spoločnosti Cafetalero. A zároveň ťa informuje, že prestávaš byť členom správnej rady všetkých podnikov rodiny Sančesovcov Seranovcov. To mi nemôžeš urobiť! Tak toto teda nie! Počuješ, otec, to mi nemôžeš urobiť! Fabián, upokoj sa a sadni si. Jorge ti prečítal rozhodnutie, ktoré po zrelej úvahe prijala väčšina správnej rady. O tejto veci nerozhodol len sám Juan Francisco. Tak to nie! Nie! S tým nesúhlasím. A ak sú toto vaše podmienky, tak idem. Vypadnem odtiaľto! Fabián! Nerob zo seba trpiteľa. Dnes si na burze vyhral veľké peniaze len preto, že si investoval prostriedky rodiny. A pochop, že si stratil našu dôveru. Znovu sa môžeš stať riaditeľom, Fabián. Ale ja budem kontrolovať až do posledného pesa všetko, čo nám patrí. Aby si znovu neohrozil rodinu. Nesmiem spraviť nič, aby ste si hneď nemysleli, že chcem zlikvidovať rodinu. Prečo ste ku mne takí? Čo je na tom zlé, že som chcel splniť svoje záväzky? Nie, Fabián, nie. Sadni si, sadni. Ty vieš veľmi dobre, že nám ide najmä o spôsob, akým si to urobil. Ale nič nie je definitívne. Dokáž svojou prácou, že sa vieš správať zodpovedne, že vieš konať tak, ako treba a opäť si získaš miesto v správnej rade. Tak to nie. To nie je možné. Preto si taký spokojný, že odtiaľto vypadneš. Nehnevaj sa, ale za všetko si môžeš len ty sám. Ja vám teda dokážem, že ste spravili chybu. A že si nezaslúžim takú nedôveru. Prestaň. Vôbec sa mi nepáči tvoj prístup. Skús niečo dokázať a uvidíme. Takže, ak sme vyčerpali všetky témy... Poprosím vás, tu sa všetci podpíšte. Je to právny akt. Bože. Je to dosť tvrdá lekcia. Ale zrejme už bol najvyšší čas. Dúfam, že to časom pochopí. Ale pochybujem. Ďakujem. Horúci zemiak máme za sebou. Dúfam, že to prispeje k väčšiemu pokoju. Veď aj ja, Jorge. A my dvaja, Diego, sa musíme stretnúť ešte pred kongresom, však? Musíme prebrať viacero vecí.
Ešte stále nie som si istá, či si sa rozhodol správne. Áno, rozhodol, babi. Nastal už čas, aby som si zarábal mimo rodiny. Môžeš mi veriť, že Diegovo rozhodnutie najviac ľutujem ja. Už som si zvykol na jeho spôsob práce. Ešte niečo, Diego. Ty vieš, že Cafetalero ti bude vždy k dispozícii. Obráť sa na nás, kedykoľvek to budeš potrebovať. Ďakujem, strýko. Jorge, tak teda zajtra. Čaká nás ešte veľa práce. To teda áno. Dobre. Babička, chcem ti niečo oznámiť, aby ťa to neskôr nezaskočilo. Zúčastním sa na slávnosti na detkovú počesť, ale na kongres nepôjdem. Prečo nie? Pretože musím vyriešiť dôležité záležitosti, ktoré sa len tak odložiť nedajú. A myslíš, že ti to uverím? Viem veľmi dobre, prečo nemôžeš alebo nechceš prísť na kongres. Babi. Nie, už nič nepoviem. Len ťa žiadam a nemal by si ma sklamať, aby si prišiel na spomienkovú slávnosť aj so svojou manželkou. Dobre. Ahoj, chlapče. Jorge, s Bohom. Ahoj, strýko. Diego, dovidenia, Juan Francisco. Tak ako? Vieš niečo o svokrovi? Zatiaľ ešte nie, ale hovoril som s Berenice. Dúfam, že dnes večer sa dozvieme aspoň to, kde ho môžeme zastihnúť telefonicky. A zajtra by si chcel prečítať návrh na rozvod, čo? No áno, máš to pripravené? Isté. Musíš si to prečítať a povedať mi, či súhlasíš so všetkými podmienkami. Chlapec je zabezpečený? Tak, ako si mi povedal. Dobre. Dnes sme spravili prvý krok, zajtra urobíme ďalší. A ty si mu odpustila? Nič som mu neodpustila. Chcem, aby prestal byť v strehu a aby sa odhalila jeho skutočná milenka. Lebo uzná, že Josefína je na to príliš malá rybička. Nie, prepáč, Diana, no nerozumiem ti. Máš možnosť zbaviť sa toho chlapa a ty ho ďalej trpíš len, aby si sa dozvedela, kto je jeho milenka? Prepáč, ale to nie je normálne, Diana. Miguel je podvodník Daniela. Už od začiatku ma podvádzal a nedovolím, aby odišiel len tak pokojne. Niečo na tom je, Diana. Ale ak necháš plynúť čas, ten Gauner na to nakoniec príde. Nie. Onedlho sa mi už potvrdí podozrenie. Gauner totiž nie je len on, ale aj jedna ženská. Jedna fľandra, ktorá mi neujde. A ja ju musím pristihnúť a odhaliť. Senior, na stole máte posledné informácie o burzových operáciách. Ďakujem, Margarita. Ja idem preč. Ale keby niečo bolo, volajte mi na mobil. Počkajte, senior. Elena Olivaresová sa vás pokúšala zastihnúť. Vravala, že to veľmi súri. Spojím vám ju? Nie. Pre ňu tu nie som. Margarita? Áno? Spojte ma s ňou, prosím. Dobre. Senior, máte ju na linke. Áno, ďakujem. Áno, ja. Čo potrebuješ? Vieš, musím ti povedať viac vecí. V prvom rade sa ti chcem ospravedlniť za tú scénu, čo som ti urobila u Pedra. Na to zabudni. Aspoň som si uvedomil, ako som mohol vyzerať ja, keď som ti robil scény. A ani ty si potom nemohla zaspať z toho, aké to celé bolo nepríjemné. Prežíval som to isté. Takže sme si vlastne kvit, nie? Už sa ponáhľam. To je všetko, čo si mi chcela povedať? Nie, Diego, ešte niečo. Vieš, aká je situácia s kávou na svetových trhoch. Začína to byť celé dosť zložité. A môjho šéfa zrejme vymenujú za nového zástupcu Medzinárodnej organizácie pre kávu. Pravdepodobne odíde do Londýna.
A prečo mi to hovoríš? Aby si mi oznámila, že tu zostaneš sama? Že od teba odíde pán Superman a že ma potom budeš potrebovať na jeho miesto? Nie, Diego. Doktor Avellaneda mi navrhol, ak senior Science odíde do Londýna, aby som prevzala vedenie oddelenia pre styk s verejnosťou. Tak to ti blahoželám. Vysoko si to dotiahla, Paloma. Určite si na to pyšná. Škoda, že som sa rozhodol nevyužiť služby tvojho oddelenia. Áno, je to škoda, lebo ja tú funkciu nepríjmem. Nesmieš ma sklamať. Je to vynikajúca príležitosť. A ty vieš, že takéto príležitosti sa musia využiť, Paloma. Lenže potom mi senior Science ponúkol miesto jeho asistentky v Londýne. A ja som to prijala, Diego, takže odchádzam. Ty ideš s ním? Potrebujem zmenu, Diego. Nevidieť ťa. Byť od teba čo najďalej, vieš. Počul som, že už raz istá zberačka so zošitom spomienok pod pažou nasadla do lietadla a odletela do Londýna, ktorý leží 10 hodín letu cez Atlantik. Povedali mi, že tam hľadala milovaného muža. A teraz veľká manažérka znovu letí do Londýna. S novou láskou svojho života. A to ti nepovedali, že tá zberačka v Európe takmer umrela? Že najprv prišla o nádej, že toho muža vôbec nájde Diego a potom prišla o dieťa, ktoré spolu čakali. A že nakoniec takmer úplne rezignovala. To ti nepovedali, Diego? Nechoď preč. Ver mi, začínam si budovať nový život. Vydávam sa na novú cestu. Ale potrebujem teba. Nemôžeš si len tak odísť, Paloma. Práve preto som ti zavolala, lebo aj ja ti toho musím veľa povedať. Veľa. Musím sa s tebou stretnúť, hoci preto, aby som sa rozlúčila, Diego. A odišla v pokoji. Áno. Hoci len preto, aby sme sa rozlúčili. Tak prídeš? Nie. Pamätáš sa, tu nedaleko je park? Stretneme sa tam, hej? Tak v parku. Čo sa zase stalo? Predstav si, vyhodili ma zo správnej rady podniku. Už nemám hlas, ani žiadny vplyv. Urobili zo mňa obyčajného zamestnanca, mama. Ale kto a prečo? Môj otec, babka, Diego. Tí traja sa tajne zišli a všetko to pripravili. A vieš, kto im pomáhal? Nie. Môj brat Bernardo. Ten hlupák bol za to, aby mi vzali právo hlasovať v mojom podniku. V mojom vlastnom podniku, mama. Nie, veď to ti nemôžu urobiť. Už si im zaplatil svoj dlh, či nie? Zaplatil? Dal som im účty presne tak, ako chceli. Splatil som všetky dlhy, ktoré som mal voči otcovi a podniku. Je to obyčajná zrada, mama. Počkaj, to ťa už vyhodili definitívne? Áno. Juan Francisco ti nevrátil miesto riaditeľa tak, ako ti sľuboval? Nie. Síce budem riaditeľom, ale moja babička a môj otec ma budú kontrolovať. Spísal to pred právnikom, bol tam Latore. Hovorím ti, urobili zo mňa zamestnanca, mama, ale bez možnosti o čomkoľvek rozhodovať. Bez možnosti o čomkoľvek rozhodovať. No počkaj, ja to tak nenechám. Pôjdem za tvojim otcom. Už nám urobil dosť hanby. Cafetalero patrí iba tebe a nikto ti ho len tak nezoberie. Jasné? Nikto. Ďakujem, mama. Kde máš cigarety? Upokoj sa, prosím ťa. Sadni si, drahý.
Ja neverím vlastným ušiam. Tu máš, daj si. Ďakujem. Ten darebák Diego sa určite teší. Toho blbca mi ani nespomínaj. Myslí si, že nado mnou vyhral, ale ešte nevie, aké mám pre neho prekvapenie. Ani len netuší. Vzali mi stoličku v správnej rade, lebo ako otec povedal, sklamal som ich dôveru. Ja im ukážem, že ich dôveru sklamal Diego. Hádam, ti len nenapadlo. Ešte chvíľu musíme počkať. A keď rodina zistí, že som usilovný a pracovitý riaditeľ, príde čas konať. Vytiahnem to, čo s firmou robil Diego v tom čase, keď sme bývali v Miami. Zaslúži si to. Vieš čo? Poď so mnou. Musíme ihneď navštíviť niekoho, komu vďačíme za pomoc. Oddelenie pre styk s verejnosťou? Dobrý deň. Hľadám slečnu Elenu Olivaresovú. Je tam? A kto ju hľadá? Diego Sanchez Serrano. Áno, je tu, ale povedala mi, aby som jej neprepájala hovory. Je u Mariana Saenza? Nie, señor. Je vo svojej kancelárii. Mám jej niečo odkázať? Nie. Vôbec nič. A nehovorte jej, že som volal. Ďakujem, Marta. Prepáč. Elena, viem, že nechceš, aby som ťa rušila, ale práve volal Diego. Spýtala som sa, či ti nechce niečo odkázať, ale povedal, že nie a že ti ani nemám hovoriť, že volal. Ďakujem, Marta. Nechceš mu zavolať? Vieš, zdalo sa mi totiž, že ťa súrne zháňa. Efekt bol opačný. Podľa mňa je Paloma naďalej prítomná v celom Diegovom správaní aj v jeho životných rozhodnutiach. Emi, nevolal náhodou pán Sanchez Serrano? Nie, pani doktorka. Ďakujem. Marta, povedala som ti, nechaj ma. Vieš, že poriadne mečkáš? Už sa mi nechcelo čakať. Diego, vieš, ja si myslím, že bude lepšie, ak... Že ak čo, Paloma? Ak všetko vybavíme jedným telefonátom, prosím ťa. Kvôli niečomu si zavolala. Oznámila si mi, že odchádzaš. Vieš, prečo si to urobila? Tak z toho necúvaj. Ja z toho necúvam. Chcela som sa tomuto vyhnúť, Diego. Ja sa už nechcem hádať. Už ťa nechcem podpichovať. Už sa k tomu nechcem vracať. Čestné slovo, Diego. Aj mňa už unavilo večne sa hádať. Pochopila som, že som smiešna, keď za tebou behám, keď ťa prosím. V telefóne som ti povedala, čo som chcela. Odchádzam. To je všetko, Diego. Odchádzam. Nemohla si mi to povedať rovno do očí. Rozlúčiť sa tak, ako to robíme práve v tejto chvíli. Nemohla som. Nemôžem, Diego. No tak teda...
sa už k tomu nedá nič dodať. Lebo vieš, napriek všetkému ti želám, aby sa ti darilo, aby si dosiahla úspech, ktorý si zaslúžiš. A aby si bola šťastná. Veď aj ty. Ja sa už o to snažím. A chápem, že ideš do Londýna, lebo sa zrejme o to tiež snažíš s Marianom. Nie. Nie, idem preč, aby som ti neprekážala. Aby si mohol byť šťastný s Antóniou. Ty si to zaslúžiš, Diego. Po 3 rokoch od chvíle, keď som ťa obvinila, že si ma zradil, že si ma podviedol, že si sa zahrával s mojimi ilúziami, som včera v tej kaviarni pochopila, že po takej veľkej láske, akú sme zažili na začiatku, už nemôže prísť nič viac. Vyčerpali sme lásku za jednu noc, Diego. Alebo skôr sme sa zaľúbili do niekoho, koho sme dobre nepoznali. A najhoršie je, že sme sa upli na tú predstavu. Pre teba som prestal byť Diegom vtedy, keď som sa oženil z Berenice. A ja pre teba, Palomo, vtedy, keď zomrelo naše dieťa. Nie, to nehovor. To nie je pravda. To som ti nikdy, ver mi, nikdy nevyčítal, Paloma. To nebola tvoja vina. Nebola to tvoja vina. Ja som si to vyčítala, Diego, ja. Keby som nebola odišla, keby som bola počkala, keby ma neovládla túžba ísť za tebou, keby som zostala na haciende doma pri mame, tak Diego. A keby som sa ja odvážil všetko nechať, Paloma, keby som nechal Berenice hneď, ako som ťa opäť našiel, keby som ja... Keby si... Aký význam má o tom teraz hovoriť? Veď už je na všetko neskoro. A musíme sa rozlúčiť. Paloma, ja sa nehnevám. Nič ti nevyčítam. Ale chcem ti radšej nechať slobodu, aby si bola šťastná. Aby si vedela, že to bol ten skutočný dôvod môjho odchodu. A ja chcem, aby si bol šťastný. Paloma, a čo, keby sme sa teraz úplne zbláznili? Zbláznime sa. Spolu. Poď. Áno? Ty máš psychologičku a tá ťa vylieči. S Bohom. Paloma, dávaj na seba pozor. Dávaj na seba pozor. Sľubuješ? S Bohom. Mamma mia, toto je rajské miesto, ale zavriem oči a myslím len na vás. Na teba, Paloma, svetlo mojich očí. A na teba, Soledad, sen mojich nocí. Chýbate mi, svojim srdcom som pri vás. Navždy váš Giancarlo. Mondriani, samozrejme. Prosím? Haló? Dobrý večer, seňora. Tu Daniela, Diegova sestra. Prosím, mohli by ste mi dať Palomu?
Dobrý večer, Daniela. Ako sa máte? Ale Paloma ešte neprišla. Asi je stále v robote. Nie, volala som tam a povedali mi, že už odišla. Neviete, či nemala nejaký program? Alebo je možno niekde s Marianom Saensom? Počkajte sekundu. Už je tu. Už som doma, mami. Tak poď. Máš tu Danielu. No čo chce? Vezmi si to, prosím ťa. Ahoj, Daniela. Mám len jednu otázku. Bola si s Diegom? Odkiaľ to vieš? Tak nič viac mi nehovor. Utekám k tebe, súhlasíš? Nie, Daniela. Musím ti niečo povedať. Nie, tam mi to povieš. Ahoj. Hneď som tam. Ahoj. Čo sa stalo? Ide sem, Daniela. A na čo, Paloma? Zistila, že som bola s Diegom a chce... Čo? Ako to, že si bola s Diegom? Tak to mi vysvetlí, Paloma. Je to do neba volajúca zrada. Je to svinstvo voči vlastnému synovi. Juan Francisco, skutočne nikdy by mi nenapadlo, že si schopný niečoho takého. Angela, nerozhodol som o tom ja sám. No to je jasné, že nie, to je jasné. Máš svojich komplicov, Diega a Inés. A ty si nikdy nepochopil, Juan Francisco, že Diego sa odjakživa snažil zničiť nášho staršieho syna. Áno, vždy sa snažil ukázať ho pred ostatnými ako chrapúňa. A Fabianovi potom nezostáva nič iné, len sa brániť. A ty, namiesto toho sprisahania proti nemu si mu mal radšej pomôcť. To si mal urobiť. Toto je najlepší spôsob, ako mu pomôcť. No to ma podrž. Veď takto sme mu len nasadili úzdu, Angela. Obmedzili sme jeho právomoc rozhodovať, aby sme uchránili náš podnik a tiež majetok. Rozumieš už? Radšej nech ma môj syn nenávidí, ako keby mal skrachovať. Fabian, ten je príliš inteligentný na to, aby skrachoval. A ako mi vysvetlíš, čo sa stalo s pražiarňou? Ako mi vysvetlíš, že v jediný deň dal do hry na burze celý majetok Cafetalera? On tvrdí, že tie peniaze investoval, ale to nie je to isté. To nie je to isté. Pochybne investoval peniaze do podniku a tým nás všetkých ohrozil. Aj teba, Angela. A odišiel. Čo ty na to? Čo už ja, dieťa moje? Nech ti poviem čokoľvek, ty si aj tak urobíš po svojom, tak potom radšej mlčím. Vždy som si myslela, že my dve sme priateľky. Ďakujem. Ale to sme moja. Vieš, že so mnou môžeš vždy počítať. Som tvoja matka, ale... Bože môj, čo by som dala za to, keby ťa niekto priviedol k rozumu, dcerka? Ja to už nevládzem. To bude Daniela. Nechaj ma. Už idem! Kto je? Paloma, buď slušná. La tempesta, che bella cosa, fare già una festa, che bella cosa una giornata del sole. No? Giancarlo! Moja princezná. Ako sa máš? Výborne, a ty? Ja úplne super. No čo, ty ma neobjímeš, mamma? Mamma! Ale tu ma neobjímajte, sú otvorené dvere. Čo ak pôjde nejaký sused po tednu? To mi je fok. La mia bella ragazza. Come sta questo cuore innamorato? Giancarlo, ty vždy prídeš, keď ťa najviac potrebujem. Ty si môj aniel strážny. Ako dobre, že si tu. Ale ako ste nás našli, Juan Carlos? Sadnite si, uvarím vám kávu. Nie. Bisogna celebrare, per quello ho portato il vino. Ale naozaj, ešte si nám nepovedal, ako si nás tu našiel, čo? No, tak ako minule. Začal som sa vypytovať, tu mi dali nejaké číslo, tam mi dali adresu. A keď človek chce, príde aj do Ríma, nie? To je pravda. Tak ma tu máte. Dostala si môj pozdrav? Áno, akurát som si ho pozerala. Aký pozdrav, mama? Dostala si pohľadnicu od Giancarla a nič si mi nepovedala? Ty si ale strašne sebecká matka. No už veď ju poslal mne, je moja, no nie? Nie? No tak dobre, víno a špagety
Večera jedna radosť. Do veľa kučina. Nie, seňor, len pomaly. Pekne si sadnite, no tak. Tak. Dobre? A hneď to bude. Musíme si povedať toľko vecí, tak prečo si pritom nedáme pohárik vína, nie? Dobre. È un bel piatto di spaghetti. Ja súhlasím, ale rozprávaj. No tak, ako to, že si sa vrátil? Čo si robil? Kade si chodil? Všetko. No, tak teda chodil som po Južnej Amerike. A čo som robil? Presne ako predtým. Import-export. A ako to, že som sa vrátil? Giancarlovo srdce zachvátila nostalgia. A ak vám srdce začne prikazovať, musíte ho posluchnúť. Chýbali ste mi. Mamma bella. A te principessa. Vy dve ste súčasťou môjho života. Tieto očká sú smutné. A mama o tom ani nemukne. Čo sa tu stalo? Vždy sa niečo stane. Preto si povedala, že prídem vždy vhod. Tak potom, poďme. Ideme Giancarlo Mondriani per finire tutte tristezze. Pohár vínka bude pre dušu. E una canzone per il cuore. Per tuo cuore. Mia cara. Oh, Paloma enamorada. Giancarlo. Daniela, zabudla som. Kto je Daniela? Palomina švagrina. Švagrina? Švagrinka, pozri, nenechal ma ísť. To moje nevadí. Poďte ďalej, nech sa páči. Paloma. Prepáč, nevedela som, že máš návštevu, prepáč. To nič. To je Giancarlo, môj priateľ. Vlastne jediný priateľ. To je Harold, Daniela. Giancarlo Mondriani. Teší ma. To je Giacomo. Počúvaj, mio, rád ťa spoznávam, Giancarlo. Io anche di Pio. Som Kde sa Harold tu McLean. Teraz už nebude čas na rozprávanie, veď vidíš. Mama, zober Giancarla do kuchyne, nech uvarí tie špagety, dobre? Áno, a ty mu môžeš pomôcť. Tak pozrite sa na ne. To nie je problém, mama. Andiamo in cucina. Andiamo. Dobre, sadnite si. Dáte si kávu? Nie. Chcem vidieť, ako sa to robí. Ja mám špagety rád, ale ešte som nevidel, ako sa pripravujú. Tak poďte. Tak čo, naučíš ma to, No, poďme už. Giancarlini? No, ale čo to je? Pero che succede, mamma? Tu stai piangendo. Aká by som bola šťastná, keby tu bolo vždy toľko ľudí. Ak ma seniora Soledad pozve, prídem aj každý deň. Si pozvaný. A Giancarlo sa tu zdrží tiež nejakú chvíľu. To je ale život, Giancarlo. Prídete práve vtedy, keď sa Paloma rozhodla, že obe máme odísť do Londýna. Čo? Do Londýna? A na čo ideš do Londýna, princezná? Samozrejme kvôli práci. Vyzerá to tak, že môjho šéfa vymenujú za mexického zástupcu Medzinárodnej organizácie pre kávu a ja mám ísť s ním ako jeho asistentka. Ale ponúkli jej aj tu vo zväze miesto riaditeľky oddelenia pre styk s verejnosťou a ona to nevzala. Švagrinka, neblázni, prosím ťa. Tá práca v Londýne môže byť veľmi významná, ale pochop, budeš len asistentkou zástupcu. Tu by si bola šéfka. Veď je to, hovorím stále, lepšia malá hlava myši ako veľký chvost leva. No áno. No tak, prečo tu nezostaneš ako šťastná hlava myši? Nie. La mamma sempre la ragione. Je to tak. Ty vieš lepšie ako ktokoľvek iný, aké ťažké je žiť v cudzej krajine. A okrem toho nemáš vyriešené toto. Ja som čakal, že už budeš vydatá, alebo aspoň citovo vyrovnaná. Keď ona chuderka dostala šialenstvo môjho brata. Netušili sme, že je to nákazlivé. Mali ste ju vidieť. Spomínate si na tie záchvaty žiarlivosti, ktoré chytali Diega? Tak ona je na tom horšie. Áno, Paloma, je to tak. Pozor naňho, lebo môj švagor je pyroman, pamätáš sa? Možno práve preto chcem odísť. È la pessima decisione. Pred láskou nikam neújdeš, Paloma. Môžeš odísť, ako ďaleko chceš. Ale toho citu k Diegovi sa nezbavíš. To budeš nosiť v sebe, nech pôjdeš kamkoľvek do sveta. Per tutta la vita. Už idem. Hej! Bernardo! Čo je?
Dobrý večer, Bernardo. Čo chceš, Fabián? Prečo ma chodíš otravovať ešte aj domov? Prišiel som sa ti len poďakovať za to, čo si pre mňa urobil, braček. Je to naozaj hodné teba. Top secret, všetko v tajnosti. Čo ti ponúkol otec za tvoj súhlas? Že si môžeš nechať svojho tajomníka? Že vás nechá žiť na divoko? Do našich životov sa nepleť, Fabián, dobre? Tak ja ti poviem len jedno, Bernardo. Fabián robí veľa pre tvoju rodinu. Ale ty nemáš ani toľko slušnosti, aby si ho podržal. Naopak, zradil si ho. Ako mu mám pomôcť? Nechať sa zavrieť, aby som zatušoval, čo vlastne robí tvoj muž? Ďalej znášať jeho vydieranie? Už mám toho dosť, Fabián. A to, že som sa postavil za otca, je prvý krok k tomu, aby si ma konečne prestal obťažovať. Ole, nestraš ma. To, čo si urobil, Bernardo, bola vážna chyba. Nemôžeš byť proti mne. Neoplatí sa ti to. Môžeš prísť o to, čo máš najradšej. Vypadni už! Lebo ťa naučím rešpektovať súkromie svojho brata. Nemiešaj sa do toho. Prosím vás. Ani nevieš, ako mi je ľúto Angely. Porodila 2 synov. Ale len z jedného z nich vyrástol chlap. A teraz vypadnete. Zmiznite obaja. Daj si pozor, Bernardo. Aj ty si daj pozor. A prestaň sa mi vyhrážať a urážať ma v mojom vlastnom dome. Ty vieš, k čomu to môže viesť. Rozmysli si, čo povieš, Bernardo. Lebo ak sa mi začneš vyhrážať tými fingovanými zásielkami, všetko je perfektne zariadené. Ak by si sa o niečo pokúsil, prvého potopíš Juana Manuela, jasné? Čau, Bernie. Hej, upokoj sa, Bernardo, počuješ? Upokoj sa. No tak. Ten sprostý grázel. Nevšímaj si ho, prosím ťa. Ja nemám právo niečo ti radiť, ale predsa len mala by si zostať. Dobre, Daniela, budem o tom uvažovať. Prosím ťa. Dovidenia, Mr. Giancarli. Veľmi ma tešilo. Piacere il mio, Harold. Mamka Soledad. Teraz už máte spoločnosť. Áno, a ja som zbieral kávu. 2 týždne som pracoval na haciende a nazbieral som takúto veľkú. To je dvojitá. Ach, ako smiešne rozprávaš. Aj. Takí sú všetci doma u Herolda? Áno, všetci sú černoškovia. Herold, ty Vieš, si ale, že všetci ešte ti chcem niečo povedať. Antónia je moja dobrá kamarátka, ale moja jediná skutočná švagrina si len ty, Paloma. Vie o tom aj tvoj brat? Som presvedčená, že áno. A zajtra ráno mi určite zavolá, aby mi všetko porozprával. A ak sa nejako rozhodol, zavolám ti. Tak ti ďakujem za všetko. A ja tebe. Maj sa krásne. Aj ty. Giancarlo, tie špagety, to bola hotová báseň. Ďakujem, musíme si to zopakovať. To určite. Dobrú noc. Prepáčte, že sme tak vtrhli. Nie. Majte sa krásne. Sme radi, že ste prišli. Ahoj. Dobre. Návšteva odišla, rodina sa môže porozprávať. Mňa sa už na nič nepýtajte, prosím. Nechcem hovoriť ani o Londýne, ani o seňorovi Scienceovi, ani o Rade, ani o Diegovi, o ničom. Chcel som sa len spýtať, či ti chutili špagety. Tie sa ti naozaj vydarili. A ty, mama? Si rada, že ma vidíš? Áno, veľmi. Áno. Že sa vôbec pýtaš, Giancarlo, pozri sa. Podobá sa na sklenený zvonček. Celú noc vzdychala však. Ale Paloma. Paloma. Ja viem. Dobre, sľubujem, že sa nebudem pýtať na Diega ani na nič. Ale povedz mi niečo o sebe. Ako sa máš? Dobre. Stále si ešte taká zamilovaná? No tak. Samozrejme, došlo mi, že si to bola ty, kto volal. Ale Diane už určite zaplo, že je to pre mňa. Prečo si taká hlúpa, Berenice? Lebo dobre vieš, že čakám, kedy mi zavoláš a ty mlčíš. Až teraz sa ti konečne uráčilo. Pre tvoju netrpezlivosť nás ešte potopíš. Nesmieš mi sem vyvolávať každú chvíľu.
Ja už neviem, čo mám robiť, už ďalej nevládzem. Diego je neznesiteľný, kričí na mňa a stále sa mi vyhráža. Dnes po obede som bola u Barbary a všetci sa pýtali na malého a chceli ho vidieť. Bože môj, nebuď paranoická. Povedz mi, kto sú to všetci? Angela, Barbara, Fabián, tak vidíš, to sú traja. Koľko potrvá, kým sa začne vypytovať aj Inés, Diana a ostatní? Určite niečo tušia, Miguel. Upokoj sa, prosím ťa. Ešte neviem ako, ale zajtra ujdem Diane a prídem ťa pozrieť. Áno, Miguel, musím ťa vidieť. Musím byť s tebou. Veľmi, veľmi mi chýbaš. Áno, ja viem, miláčik. Milujem ťa. Áno, a ja teba. No dobre, takže zajtra, dobre sme dohodnutí. Miguel? S kým si to hovoril? Predsa s našimi. Práve pricestovali, vieš. Idem si ľahnuť. Príď tam za mnou. Toto sa už čoskoro skončí, ver mi, Miguel. Skôr, než sa nazdávaš. Nie, idem preč, aby som ti tu neprekážala. Aby si mohol byť šťastný s Antóniou. Ty si to zaslúžiš, Diego. Po 3 rokoch od chvíle, keď som ťa obvinila, že si ma zradil, že si ma podviedol, že si sa zahrával s mojimi ilúziami, som včera v tej kaviarni pochopila, že po takej veľkej láske, akú sme zažili na začiatku, už nemôže prísť nič viac. Vyčerpali sme lásku za jednu noc, Diego. Dobre, zajtra prídem po teba, mama, áno? Ukážem ti jednu nádheru. Je to palác hodný kráľovnej matky, ako si ty. Nie, ak ma chcete vziať na prechádzku, tak najviac túžim ísť do Ví. Však, Paloma, poďme všetci. Mamička, ja musím ísť do práce, ale ty pokojne chod s ním. Dobre, tak poďme do vášho paláca, ale potom chcem ísť do Ví. Platí. Hej, Giancarlo, ty si naozaj aniel. Pri všetkých tých mojich problémoch chuďarka Soledad zvedla ako kvietok. A teraz sa na ňu pozri. Maj voči svojej matke trochu úcty. Sei un fiore, mamma. Ráno sa po teba zastavím, ale nič nechystaj, všetko prinesiem. A ty mi musíš ukázať svoju prácu. Kedykoľvek, hoci aj zajtra. Pozveš ma? Samozrejme. Výborne. Hoci kedy. Čo to má byť? Nič, dcerka. No. Dobre. Sono priorio felice di essere a casa. Ďakujem. Tak zajtra. Nie, za čo? Ďakujem pekne. Čau. Ahoj. Ďakujeme za všetko, maj sa. Čau. Ale, aká je dnes Soledad šťastná. Čím to bude? Čo za tým je? Ty vieš ale domrzať do svojej matky, Paloma. Diego. Áno, Diego. Giancarlo? Áno, ako sa máš? Ďakujem, dobre. Ideš pozrieť Palomu? Áno, samozrejme. Nehnevaj sa. Ale chcel by som ti niečo povedať. Giancarlo, prepáč, ale vôbec nemám náladu na kázanie. Stačí mi moja psychologička.
Tak prepáč. Pardon. No dobre, povedz, o čo ide. Vieš, Diego, Paloma je teraz veľmi ubolená. Či skôr zmetená. Chcem vedieť, či máš o ňu ešte záujem. Čo si myslíš, prečo som tu? To je fakt. Samozrejme, prepáč. A môžeš mi venovať chvíľku, aby som ti povedal svoj názor. 2 minútky, nie viac. No dobré. Tak hovor, počúvam ťa. Fajn, ďakujem ti. Slovenské znenie pre televíziu Markíza vyrobilo štúdio Artefakt.